čo je to účtovanie nepeňažného vkladu? Je to taký názov, ale vlastne čo my robíme? Splácame nejaký vklad do základného imania nie peniazmi, ale nepeňažne. A to je nejakým druhom majetku. Môže to byť pohľadávka, môže to byť budova, môže to byť hnuteľný majetok. Proste nejakým majetkom splácame vklad. Čiže nepeňažne. Áno? A do konca roku 2009, keď sa samozrejme splácal tento vklad nepeňažne, tak my sme mali v spoločenskej zmluve, vždy máme povedané, aký majetok, lebo ja môžem mať majetok, ktorým splácam, môže mať zostatkovú účtovnú hodnotu 100 a splácam vklad 120. Ak sa dohodneme, že vklad 120 ja splatím týmto majetkom a jeho zostatková hodnota je 100, tak ten rozdiel ja vkladateľ, ktorý vznikol medzi zostatkovou hodnotou majetku, ktorým platím vklad 120, platím ho 100, tak tých 20 som účtovala kde? Na 415 ako oceňovací rozdiel z kapitálových účastí. Tento oceňovací rozdiel z kapitálových účastí bude vznikať aj od 1.1.2010, ale už sa bude účtovať výsledkovo na účet 568 668. Áno? V paragrafe 27 odstavec 1 začíname, ja som vám hovorila vkladateľa, som si nevšimla, a začíname príjimateľom vkladu. Áno? Príjimateľ vkladu, čiže príjme ten majetok ako platbu za vklad. A u príjimateľa sa jednotlivé zložky majetku a záväzkov príjmaného, upozorňujem, podniku alebo časti podniku ocenia reálnou hodnotou. Čiže ja príjimateľ vkladu dostanem ten 100 účtovnou hodnotou vklad, ale zaplatím ním 120. Ale ja ten majetok dám na 0,2, ale nie ani v 120. Ak jeho reálna bude hodnota tohto majetku napríklad 130, musím ho dať 130. Napriek tomu, že do 411 pôjde čo? Pôjde 120. A ten rozdiel u príjimateľa bude kde? Bude goodwill alebo záporný goodwill. Pozor, podnik alebo časť podniku. U príjimateľa reálna hodnota a môže byť ešte reálna hodnota iná, ako je to, čo budem, tá hodnota toho majetku, ktorým reálna hodnota iná, ako ním splácam vklad. Takže rozdiel medzi prípadnou reálnou hodnotou, tak ako som povedala, reálna hodnota bude 130, ale 411 mi zapíšete 120. Keby on mohol tam dať pri podniku ešte raz a časti podniku, keď bude splácať ten vklad časťou podniku alebo podnikom, ten rozdiel bude goodwill u príjimateľa a ten majetok musí byť ocenený reálnou hodnotou a rozdiel medzi 411 a tou 0,2, ktorou sa splatila 411, vzniká goodwill alebo záporný goodwill u príjimateľa. U vkladateľa